Що сумме овки ни дозволена. Teraz si to zopakuje druhý krát. Prečo je to tak? Ja viem, že príde deň, kedy si odpoviem na všetky otázky, ktoré nerozumiem. Ja viem, že príde čas, kedy si každý z nás povie, že tento svet som zažil rád. Prečo nechceš trápať na Ferrari? Prečo by tam nervy, keď sa nedarí? Prečo som na teba stále odborný? Prečo je to tak? Prečo nehrám více, ale gitaru? Prečo nechcem ja nálezu za nohu? Teraz si to zopakujem.